O 3 dní idem na ples a nemám si čo obliecť. Ahojte kamoši, dobre, to som možno trošku prehnala, mám plno oblečenia, ale ja si zoberiem každú príležitosť na to si niečo vyrobiť. Ako som už teda spomínala, o 3 dní idem na ples, dnes je štvrtok, idem v sobotu večer a mám časť outfitu, takéto modré šaty, čo mi sestra kúpila v sekači za pár eur, inak najlepšie plesové šaty. Ale nech som mať úplne odhalené ramená, čiže si spolu spravíme taký přehos, takú šálu, neviem ako to mám úplne inak nazvať. Takto to vyzerá. Robím to podľa tohto tutoriálu, aj keď je to viac menej iba obdĺžnik. Mám 2 dní na to, dajme tomu 2 dní, lebo už deň plesu to úplne robiť nechcem. Poďme na to. Zatiaľ mám už takýto dosť veľký kúsok. Asi polovicu z toho som začala pred pár týždňami, ale vykašľala som sa na to. A včera, čo nám tu, sa mi podarilo spraviť dosť veľa. A teraz si povieme viac o tejto vlne. Ono nie je to úplne dobre vidno na tom videu, ale ja som úplne obsessed s touto priadzou, lebo sú tam takéto trblietky. A čo je na tom ešte lepšie, je, že je to vlastne úplne upcyklovaný kúsok, keďže som rozprala sveter, čo som našla vo výpredaji v sekači, ktorý mal vlastne aj vadu, takže ešte lepšie. A vyparala som ho a teraz mám takúto krásnu priadzu. Používam veľkosť háčika trošku väčšiu, ako je reálne potrebné. Používam 5, aby tie dierky boli také väčšie a vlastne chcem, aby to bolo trošku priehľadné. Čo ale chcem spraviť predtým, ako sa do toho dnes pustím, je si trošku zorganizovať háčkovacie veci v izbe, lebo je to tu úplne katastrofa. Akože pokúsila som sa. Už sedím v mojom crafty kresle, čo môže znamenať iba jednu vec. Konečne ideme na háčkovanie. Mám za sebou ešte jedno odporúčanie. Začala som teraz už som asi 6 hodín alebo 7 hodín to počúvam, ale začala som počúvať knihy Betting on You od Lynn Painter. Už som o nej čítala predtým 2 knihy, Better Than the Movies a Nothing Like the Movies. Také romantické komédie. Úplne som to zbožňovala, ale že od začiatku do konca. Keď už ma prestalo baviť pri háčkovaní pozerať filmy, tak som si zapla túto audioknihu. Úplne ma to nechytilo, ale nevedela som na to presne myslieť, tak som sa potom ku tomu vrátila a úplne to zbožňujem. Som asi v polovici a som úplne také, že No, čiže keď nemáte čo pozerať alebo počúvať pri hačkovaní, štrikovaní, upratovaní, úplne hocičom, určite odporúčam. Akože je to také young adult, sú to teenagers, ale mne to vôbec neprekáža. No, ale už ideme konečne na hačkovanie. Neviem, či som to spomínala, ale som vlastne za polovicou a neviem, či toho mám dosť. Toľko koľko mám, toľko použijem a tak to bude musieť byť dobré. Čiže dosť japovania, ideme hačkovať. A prišla aj pomocnička, hop. Pomocnička Čičinka, povedz niečo. Skôr ako niečo poviete, ja viem, že sa poznáme dosť krátko na to, aby ste boli v mojej posteli. Dnes fakt není úplne môj najlepší deň. Cítim sa
ako hovienko, hej, všetko ma úplne irituje, všetci ma iritujú, nikto mi nič nespravil, ale aj tak proste ma všetko extrémne hnevá. A čo ešte také? A ešte mi nejde internet, čo je strašný, že first world problem, úplne že champagne problém, ale ja neviem byť sama so svojimi myšlienkami. Stále do mňa niečo musí hučať. Ale nejde mi Netflix, nejde mi ani YouTube, a neviem si pustiť ani pesničky, ani audioknihu, ani nič. Tým by som zakončila moje úplne banálne sťažovanie sa. Včera večer som toho ešte celkom veľa spravila, už to je fakt, že dlhé. Výborne som to ukázala, ja viem, ďakujem. A idem pokračovať. Hello, je ďalší deň a blížime sa do finišovej línie. Včera po mojom malom výstupe som toho spravila dosť veľa, dokončila som to kopko, ktoré som ukazovala a začala som aj to druhé. Myslela som si, že aj to dokončím, ale zostáva mi ešte toľko a ja už fakt nemám náladu to robiť, takže toto, čo mám, bude musieť stačiť. Slečna v tutoriáli na YouTube hovorila, že by to malo mať cca takmer 2 metre. Ja by som si tipla, že toto má tak 1,5 metra, ale bude musieť to byť dobre takto. A vlastne posledné, čo nám zostáva, je to zošiť. Vlastne dám si to takto a túto stranu potrebujem nejak zošiť. Neviem, až tak tomu nerozumiem, ale dúfam, že to bude dobre a ešte som sa rozhodla, že asi si zoberiem trošku iný outfit. Ups!